Jakub, máme za sebou druhé prípravné stretnutie tureckého sústredenia. Ako by si ho zhodnotil? Tak myslím si, že to bolo kvalitné stretnutie, že to splnilo účel. Ten zápas pre nás výsledkovo nie je ideálny, ale myslím si, že herne to bolo dobre. Určite tam boli samozrejme chyby, ale myslím si, že sme boli lepším tímom s Dynamom Moskva a škoda toho, že sme to nedotiahli do nejakého lepšieho výsledku. Tak, podľa mňa sme mali dobrý vstup do zápasu, strelili sme gól, držali sme loptu, super nič nemal. Potom nám strelil gól na 1-1 a raz sa trošku vyrovnala v druhom polčase. To bolo také, oni mali šance, my sme mali šance. A bohužiaľ, opäť sme spravili tri individuálne chyby hrubé a za tie nás super potrestal, takže toto pokračuje ďalej, sa to opakuje, musíme nad tým popracovať, lebo súčasť sa blíži a nemôžeme dostávať takéto lacné góly. V 9. minúte sme sa po tvojom góle ujali vedenia. Ako si ho videl? Tak ráno ešte pred zápasom sme trénovali štandardné situácie, čiže vedel som, že do akého priestoru by to Skovo mohol kopnúť, tak som rád, že to tam aj trafil a že to vyšlo. Potom sme však v 22. minúte inkasovali, dovtedy sme mali hru pod kontrolou, ale ten gól nám troška zobral vietor z plachet. Určite boli sme dobre nadýchnutí do toho zápasu, možno, že sme toho supera mohli znova potrestať. Mali sme tam celkom dobré situácie, ktoré keby to riešime princípovo, tak by sme sa tešili z gólu, ale bohužiaľ sme ten gól inkasovali a potom samozrejme nám to trošku ak sa povie, uškodilo, ale je dôležité, že sme sa do polčasu z toho oklepali a neinkasovali sme druhý gól. Druhý polčas sme tiež začali dobre, mali sme tam veľkú šancu Antonia Manceho, ale potom sme inkasovali dvakrát také lacnejšie góly. Trocha škoda. Samozrejme, že je to škoda. Opakuje sa nám to v zápasoch, že dostávame také góly, čiže budeme to musieť odstrániť do ligy, aby sa nám to nestalo v lige a hovorím, lepšie nech sa to stane teraz ako potom. To proste je to veľké mužstvo, ktoré možno aj v tejto príprave hrá na výsledky, ale my sa musíme to znova naučiť otvárať hru, proste hrať svoju hru do nohy, po zemi sa snažiť a samozrejme to sa nedá naučiť hneď. Sú to zas noví hráči, takže to proste nemôže fungovať, ani sa to nedá, aby sa to za týždeň, za dva dalo dokopy. Takže z toho pramenia aj tie individuálne chyby, ale dôležité, že o nich vieme a musíme sa proste s nich poučiť a aby to proste v lige sa neopakovalo. Očakávali sme, že super bude hrať tvrdo, ale tomuto sme sa dokázali vyrovnať. Tak je to ruské mužstvo, hrajú to tvrdo, jednoducho dlhé lopty nakopávané, osobný súboj je agresívny, to sme vedeli, to nás nejak neprekvapilo, chalania to boli nachystaní, takže v tom problém nebol. Dokázali sme sa im v tomto vyrovnať a to bolo celkom na slušnej úrovni, ale samozrejme rozhodli iné veci ako agresivita, tá myslím si, že bola v poriadku. Tak nehráme zle, podľa mňa ani s tým Hajdukom sme nehrali zle, čo sa hernej stránky týka, niekde v strede pola a takto. To je celkom slušné, to je fajn, ale Hajdukom prvý polčas sme nemali takmer žiadnu šancu, včera sme ich mali viacej, aj druhý polčas Hajdukom nepremenili sme ich, strelili sme 3 góly za 2 zápasy, ale dôležité, že sa do tých šancí dostávame aspoň tieto posledné 3 polčasy a musíme trošku popracovať vzadu na výstavbe a to ma by bránilo celé mužstvo a aby sme tie góly dostávali menej. Dobrať si určite môžeme to, že aj s takým superom ako je Dynamo Moskva a renomovaným môžeme hrať futbal a môžeme byť lepší ako oni a už to tam treba len dotiahnuť do nejakého lepšieho výsledku.